Ja som mal ten zabavný taký príbeh z posledných dní, keď sa hral zápas Poľsko-Francúzsko. Čo sme boli, že? A Miloškom to vieme, čo sa stalo. Stalo sa to, že nemal som lístky na futbal. Keď som prišiel domov, tak doma som hľadal, manželka hľadala nič. Volám Miloškovi, Miloško, počujem, nemám lístky, čo budem robiť, poďme do školy, tam asi budú. Išiel som sem. Ja že vraj, o 7 prídeme na futbal. Žovku som naháňal, pani Grejťaku som naháňal, Magduška prišla, povedala, že musí Žovka otvoriť. 4 hodinu tu Miloško behal hore dole s autom, prídem von k nemu, Miloško, počujem, asi sa nahníma, že ale lístky nemám. A Miloško povedal, nič si to nerobí, nejako sa tam pretlačíme. Nejako sa pretlačíme, že do prvníke tu, že dvaja prejdeme, chápeš? Ale dobre. Že sa a teraz sme boli na také zastávke pri Hypertesku a už som bol zúfalý z toho, že kde mám tie lístky, a Miloško povedal, a tu máš nejakú taštičku. To som videl na ňom, že on má túto také plné kapsy, hej? Tak vrajme, Rado, tu máš ľudia, si musíš pozerať kapsičku, popozerať sa, dobre, môžem ešte čo nenašlo. No a nakoniec... Vybral to na zastávke autobuskou mestskej dopravy, také kopky si robil a zrazu mu pozerám do ruky. Však tu máš ten lístok. A to bol ten lístok súdbal. Vtedy ho osvietilo tak to bol taký zábavný moment, ktorý som mal, no ale mohli viacej, ale toto bol taký najvtipnejší. No v škole je veľa takých zábavných momentov, ale ja mám tiež jeden mimo školského prostredia doma. Ja som zvyknem s mamou chodiť na také večere alebo obedy, keď máme čas. Tak už som jeden raz som zavolal, sadli sme si pekne, najedli sme sa. A mama vždycky takto servitky a to tam berie. Zaplatil som, ideme preč, mama hovorí, nemám zuby. Vybehla na mňa, nemám zuby. Ja si hovorím, však pohádaj v tom servitku, Pane Bože, ty si... Ona to na tom tanieri odniesla ten zuby do smetného koša alebo niekde. Ja som vyletel hneď za tou čašničkou a povedal, ukážte mi ten kôž rýchlo. Ja som tam v tej reštaurácii rada. Krčala spoza toho barového pultu, no trapas, taká kočka tam bola, jedna, druhá. Ja viem, devčatá, nehnevajte sa, ja si ten kôš beriem domov, ja som nič nenašiel, ja si dám doma druhé kolo a musím to pohľadať. Tak som doma vysypal ten kôš celý a zase som tam v tých soploch a v tých utierkách som tam hrabal jak bezdomová. Našťastie asi za hodinu prišiel telefonát, našla som tie zuby, nič sa deje, mami v pohode, len som si tak zamastil trošku ruky od nejakých tých... Taká moja príhoda. Takže toto je neprekonateľný tohtoročný môj zážitok, takže tak. No pre mňa bol najzabavnejší moment asi vtedy, keď sme s pani učiteľkou boli na koncoročnom výlete s mojou triedou a spravili sme si taký táborák pod schodami a kde sme kontrolovali vlastne deti večer, aby nevybiehali. Takže mali sme nad nimi takú kontrolu a myslím si, že to bol pre nás taký najzabavnejší moment a myslím si, že aj pre deti, keď na to prišli. Najprv sme si chceli ustlať na biliardovom stole, ale deti nás haltovali, že to je drahá záležitosť, tak sme to radšej z našich učiteľských platov moc neskúšali, lebo to neviem, či sme sa doplatili. Takže istili to tie schody a celkom sme sa dobre vyspali. Áno, dobre sme sa vyspali. Trošku v mikynách v zime, ale dobre to dopadlo. Pre mňa vtipný zážitok bol dnes, čo sme zažili. Deviatáci budú mať večerok zajtrajší a chlapci tam nacvičujú baletné vystúpenie, takže pre mňa to bolo veľmi, veľmi vtipné. Takže máte sa na čo tešiť. Tak môj vtipný zážitok, bolo ich trošku viac aj so žiakmi, ale využila by som s kolegami. Naše akcie sú vždy veľmi vtipné a v septembri sme boli na koncerte Elanu, kde si náš vtipný kolega Miloško vytlačil transparenty s názvami piesní, ktoré chcel, aby skupina hrala, ale bohužiaľ sa to nepodarilo, no, čo nám bolo trošku ľúto, ale zabavili sme sa na ňom a bolo to úžasné, tieto spoločné také chvíle strávené aj mimo školy sú také asi najviac zábavné pre nás. Veselý zážitok bol, keď sme od Andrejky dostali ako darček z dovolenky balzam na pery, o ktorom sme nevedeli, že je farby. My sme sa obidve ponatierali a potom jedna na druhú sme sa pozerali a sme vyzerali ako Cuky a Luky. Mám strašne rada, keď mi pri tabuli žiaci odpovedia na príklad z matematiky nejaké číslo a hovorím, že ako si na to prišiel? Tipujem. No. Ja to zhrniem za všetkých žiakov, bol to hektický rok.
Ja by som doplnil ešte náročný, zodpovedný. Proste my dvaja sme v tom No. ženskom, alebo v To tom ženskom kolektíve sme radi, že sme prežili v podstate. To bolo tiež, by som tak zhrnul, že fajn. Snažíme sa ten kolektív nejak tak doplňať, aby ale pomáhajú nám. aby bolo aj veselo, nielen, aby sme mali nervy a stres. A tak, no hovorím, A zvládli ťažký, sme to. náročný, ale robíme to. Pre mňa je to ako keby sme boli ešte v septembri, a nie tuto v júni. A čo je bláznivé, letí to všetko neskutočným tempom, fakt. Ja mám pocit, že sme teraz začali september, Vianoce, že boli. A pozrite sa, už je koniec júna, za chvíľku budeme plakať a lučiť sa, to je Jednou vetou zhodnotí tento školský rok. No, asi použijem slova našich žiakov, že bolo to epické. Ja by som to nazvala tak, že prežila som z mojej pozície a bolo to také turbulentné, ale myslím si, že aj veľmi úsmevné a zaujímavé. Tento školský rok bol pre mňa veľmi dynamický, rýchly a už sa tešíme znova na september. Ja len poviem, že chvála Bohu je už za nami. To bolo trefné. To bolo dobre. Tento rok pre mňa bol rýchly, poučný, nebol až taký náročný. Náročnosť nás ešte len bude čakať, ale taký pohodový. Takisto myslím si, že bol veľmi rýchly, ale aj pohodový a taký celkom v pokoji prežitý. Aj s úsmevom. A s úsmevom. Prežila som všetky porady. Šťastne som prečítala všetky čarovné dokumenty, ktoré sa nazývajú metodické pokyny. Vymenili sme kávovar, takže úspešný rok. Dovolenka to Rádko, je daj. taký tvrdý oriešok pre mňa, lebo Dovolenka je utrpenie pre ja teba. neviem, čo bude zajtra, Radšej ale, v škole budeš si. ale budem sa snažiť chodiť na tie túry, ktoré som zanedbal, poznať okolie Slovenska a hlavne konečne zamerať sa na svoju záľubu stavaním mojim lietadiel, ktorým som naozaj nemal čas. To je asi všetko, no. Ja viem žiť ako Tarzan sám v horách. Proste drevo, motorová pila, huby, bicykel, dúfam, že si sadnem na bicykel, odvezem sa, ja neviem, natiahnem si hadicu na chate, sprchovať sa budem. Nepotrebujem more, nič, potrebujem len, aby bolo teplo a krásne u nás. No, aj taký pekný úsmev. Sa chystám k moru, more, voda, pláž, to ja milujem. A čítať knihy a oddychovať. A budem sa tešiť asi na september. Ja sa teším vždy na leto, hlavne na oddych, na rodinu, na priateľov, aj v podstate na užite si toho slnka. Tento rok možno k moru nepôjdem, ale určite niekde po Slovensku budem chodiť, takže nejaké turistiky a výlety. Prázdniny sa samozrejme veľmi teším, užijeme si more a konečne rodinku sami pokope, takže teším sa veľmi. Ja dúfam, že sa mi podarí športovať, kúpať a samozrejme ma čakajú aj také trošku príjemné starosti, keďže chystáme svadbu, takže budem sa pripravovať na to. Ale koláče, pán Goláče. Aj koláče. A výslužka. Bude nejaká pijatica. A pálenka. Ale všetko máme. Tak potom prídem. Všetko? Cez prázdniny v prvom rade sa budem venovať rodine. Dala som si za cieľ, že zdolám nejaké tatranské štíty a bicykel. No a ja cez prázdniny chcem stihnúť to, čo som nestihla takto bežnom roku. V prvom rade riadne popratovať chalupu a venovať sa záhrade, ale aj si v kľude posediť altánku s manželom, vypiť si kávu. A samozrejme aj so synom. A vyložíme si spolu nohy. A prázdniny, no pôjdem si oddychnúť k moru, budem sa starať o vnúčky, budem v záhrade a v polovičke augusta sa začnem chystať na nový školský rok. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba. Ba-ba-da.